Prišiel mi balíček zo stránky sola.sk. Chcem si ho teraz s vami otvoriť. Sú to šperky z chirurgickej ocele a striebra, čo akože úplne zbožňujem, pretože ja veľmi neúplne rada podporujem takú klasickú bižutériu, pretože sa mi nepáči, že to vlastne zamoruje planetu zbytočne ďalším a ďalším odpadom, keďže tá klasická bižutéria, proste si všetci vieme, že kúpite si náhrdelník, dáte si ho na seba 2-3 krát a proste už je to nejaké také zoranžovené, zhrdzavené, škaredé a proste len to vyhodíte a proste peniaze idú takto do luftu a celkom sa mi to nepáči. Proste ja osobne preferujem, keď už si kúpiť nejaký teda šperk, tak nech je to niečo, čo aj naozaj vydrží a že nie, že to použijem 2-krát a vyhodím to. Ale fakt chcem vec, ktorú budem mať na dlhšiu dobu a preto sa mi strašne osvedčila v minulosti chirurgická oceľ. A ináč musím povedať, ako prvú vec ešte predtým, ako to otvorím a začnem to rozbalovať, je to, že fakt mi to prišlo strašne rýchlo. Ja som to objednala v stredu po obede a štvrtok ráno som to mala doručené. Takže to je hneď prvá vec, ktorá je akože za mňa že moc super, takže ideme to otvoriť. Ja sa strašne teším. Som si vybrala veľmi pekné vecičky, ktoré budem aj teda rada nosiť. Tak, je to takto také v bublinkovej fólii, aby sa to nepoškodilo. Ono je to všetko takéto pekné v takýchto pekných krabičkách. Takže to je také dávčekové. No proste podľa mňa strašne super, ak chcete niekomu takto, takej žene, alebo to je jedno aj mužovi, spraviť radosť, že na sviatok mamine hockomu, tak toto je že veľmi krásne zabalené, akože fakt, že super za mňa. Ideme druhé. No. Tak to sú asi náhľadelníky, lebo objednala som aj náhľadelník. To som dostala asi ako darček. No a čo mi dali ešte ako darček? Sa mi strašne páči. Takýto maličký medík. Bože, to je milé. Tak ideme to otvárať. Začnem týmto náhrdelníkom, lebo na ten sa úplne že najviac teším. Tak. Dokonalý. Úplne, ja som strašne spokojná. To je taký pozlatený a je tam takýto kamienok. Je nádherné. Wow. Ja práve, že nosím všetko skôr takéto zlaté, ako strieborné, idem si to rovno dať na seba. Proste preferujem túto farbu. Mám na sebe úplne super, musím pochváliť aj kvalitu zapínania. Vidno, že to proste sa nerozpadne za 2 dní, že je to proste kvalitné, dobré. A tak toto vyzerá. No, dokonale. Akože za mňa perfektné. Ten kamienok je takýto krásny. Wow, ja som strašne spokojná. Ďalej. Kokos, toto som si tiež neobjednala, ďakujem krásne. Krásne, ježi, aké krásne náramočky. Ukážem vám to hneď, dám si to na seba, ukážem. Dokonale, proste veľmi pekné, elegantné, milujem. Tu už budú, dúfam, veci, ktoré som aj reálne objednala. Ďalej, krásny balíček. Jej, presne toto sú reťazky, ktoré som strašne chcela. Mne sa veľmi páči takýto štýl, že proste také jemné, elegantné, no nádherné, akože wow. A ono je to zadu takto spojené do jedného, takže super praktické. Takto nádherne to vyzerá na ruke, proste jemné, elegantné, úplne dokonalé. Ďalej som si objednala takéto. Toto je strieborné. Aj keď ja mám síce radšej proste tie zlaté, ale proste potrebujem mať niečo aj strieborné, lebo nie vždycky sa hodí k oblečeniu a k outfitu celkovo takéto zlaté veci. Takže som chcela mať jedno aj takéto, keď budem potrebovať zase zmeniť, tak aby som mala. A tento znak, toto nekonečno som strašne dlho chcela. Akože to som moc už dlho si chcela zaobstarať, kúpiť, takže moc sa mi to páči. Ďakujem. No, úžasné. Úžasné, fakt, nádhera, úplne vidno, aké je to kvalitné. Že to budem, verím tomu, že využívať veľmi dlho. Proste za mňa toto sú všetko veci, ktoré budem nosiť veľmi rada. Ako ďalšie sa mi strašne veľmi páčil a som si vybrala takýto krásny náramok s takýmto znakom Heartbeat. Bože, ja som z toho úplne
Ja ani na Vianoce neotváram toľko to balíčko, úplne teraz sa tak strašne moc z toho teším. Musím si to dať na seba vyskúšať, ukážem vám. Tak tu vyzerajú krásne na ruke, aj s tým druhým náramkom. Zase to úplne v pohode nosiť aj spolu, vôbec to nevyzerá nejako prehnanie alebo tak. Takže ja som strašne spokojná. Ja musím povedať pravdu, ja už som dávno so svojou žiadnou takouto objednávkou nebola až takto spokojná, ako som spokojná teraz. Dali mi ešte ako darček takúto reťazku. To je tiež náramok, takýmto zapínaním. Poviem pravdu, toto nie je úplne môj štýl a ja by som toto asi úplne nevynosila, ale nie som ja jediná na planete, práve že mám strašne veľa kamarátok, ktoré presne niečo takéto nosia. To podarujem takej kamoške, ktorá viem, že to vynosia a bude sa z toho brutálne tešiť. Takže aj o to budem radšej aj ja, že urobím radosť aj niekomu inému ako sebe, ale len aby ste vedeli, na tej stránke, ak hľadáte niečo takéto, tak na stránke sola.sk majú aj takéto veci. No a ja sa chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať za tieto vecičky. Urobilo mi to šialenú radosť. Som s tým fakt veľmi spokojná, je to kvalitné, je to dobré, prišlo mi to rýchlo. Je to podľa mňa, že bolo to nádherne pobalené, fakt tie krabičky sú na úrovni. Ja môžem toto len odporúčať všetkými 10. Ak hľadáte pre niekoho šperk, alebo proste chcete potešiť seba, alebo kohokoľvek iného, tak choďte na túto stránku a určite si tam niečo vyberte, lebo je to nádherné.